Zdraví ľudia pri novom videu. Dnes som si pripravil pre vás video o mne a o vás. Ide o to, že dlhšie som nič nevydal, tak som sa rozhodol, že idem zase natočiť ďalšie video, kde vám zodpoviem pár otázok a prichystal som si pre vás nejaké novinky. Už 6 dní ma drží nejaká brutálna choroba, takže nocami na poriadek nespím. Permanentne som unavený a nič sa mi nechce. To vám poviem na rovinu a dneska mám problém udržať otvorené oči. Stále niečo dlúbkam, ale výkon je takmer 0. Najprv zodpovedám otázky, ktoré ste si pre mňa pripravili, ktoré ste mi mohli dať buď na Instagrame, alebo na komunite, na YouTube, alebo na mojej facebookovej stránke. A potom tu mám ešte, čo som mal na Instagrame, otázky, na ktoré som vám už vo všeobecnosti odpovedal v storičkách, ale ešte vám to tu rozoberiem, niektoré, ktoré sa týkajú priamo mňa alebo mojej tvorby. Na to vám teda odpoviem ešte tak troška dlhšie, aby tá odpoveď mala troška väčšiu hodnotu. Takže ideme najprv tie Instagramové a potom si dáme z toho dotazníku. Prvá otázka. Kdy sa dočkáme výstrojí slovenskej armády? Mám to nejako zbúchané. Jedna vec, potrebujem ešte zohnať Kanady 90-ky, bohužiaľ to nemám. Takže potrebujem zahnať moju veľkosť a mohol by som niečo ukázať, hej. Nebudem tvrdiť, že to bude úplne 100% autentické, pretože nejaké predpisové veci k tomu mám, síce ale nie sú tam, ako by som to povedal, aby to som neznel divene. Nie sú tam proste obrázky, ako by to malo byť správne uložené a čo by som sa mal vlastne držať. Takže mám nasťahovaných veľa fotiek, cvičení hlavne. A potom by som musel nejaké veci, čo mám. Chcel by som tam dať Irak 2003-2005, čo mám. Výstroj, len tam zase mám tiež problém s botmi, že neviem úplne presne, ktorý model by som mal správne použiť. Na niektorých fotkách vyzerá, že majú americké, čo boli tie prvý typ, už aj druhý, puštné, čo nosili, čo sa podobajú na Panami. Ale tiež majú aj prabosy, ktoré je dosť podobné tým americkým. A takisto sú tam 97-čkové puštné, ktoré mám. Ale určite ste ich mali, tak viete, že sa im rozpadajú proste podrážky, takže pol podrážky tam už nemám. Takže na video dobre, ale na obute asi nie. Ale väčšinu som tam videl, že ja mám taký skompletovaný, ako bol 5. plug, hej. Takže to tam mám tak nejako dané dokopy a to by som chcel aj prezentovať, ukázať na nejakým videu, len tuto ja sa vždycky bojím tej odozvy. Ide o to, že ja to robím podľa fotiek a nejak sa to snažím identifikovať a podobne. Len vždycky sa nájde niekto, kto mi tam vždycky ide vraviť, že oni to tak nemali, oni to brali ináč a blablabla. A proste nikdy neviem, kedy je to dobré. A práve preto ja som to chcel ešte nejako urobiť si alibi, že podľa čoho to robím, takže tie fotky, čo budem mať, budem musieť nejako ešte celkovo dať dokopy, aby som to nejako celé dal a mohol by som to vydať, bez toho, aby som zase musel potom počúvať alebo čítať tie komentáre prapodivne. To vám ešte potom vysvetlím, lebo neviem, nechce sa mi proste narekať do videa, že nejaké blbosti. Ja to nemám rád proste, keď sa snaží človek niečo urobiť pre zaujímavosť a to si mi tam začne vykrikovať, ako keby som ja bol z armády, ja netvrdím, že som v živote v armáde bol alebo čosi, ale proste ma to zaujíma. Tam ide iba čisto historický content. Ďalšiu otázku tu máme. Bude zase niečo Bundeswehr a NVA, inak moc nebaví diel o obsahu malé poľní zo 60 let predpisu. No, dokonca na to som mal tiež negatívnu odozvu na tú malú poľnú zo 60 podľa predpisu. Ja som to balil tak, ako to bolo napísané v knižke a zase našli ľudia, ktorí mi tvrdili, že to tak není. Tak čo mám robiť? Ale to nevadí. Ideme na ten Bundeswehr bude koniec 80 rokov, to mám tak vymyslené, pretože aby som natočil všetky novinky, ktoré sa udiali do konca 80 rokov, tak sa musím dostať do roku 88 a vtedy mu ukážem všetky novinky. Aj keď už v prvej polovici 80 rokov prišla väčšina noviniek, tak do toho konca ešte pár ich pribudlo a keď chcem urobiť akože všetky novinky, čo prišli v 80 rokoch a začiatkom 90 už to mali akože upgradenuté na tej najvyššej úrovni v tom období, tak budem sa musieť presunúť do 88 roku a ukážem vám aj nový typ uniformy, aj všetky možné veci, čo sa zmenili a aj veci, ktoré sa nezmenili až
pomaly do polovice 90. rokov. Takže Bundeswehr bude určite. NVA tam mi chýba na ten UTV systém ešte dosť veci. No tam ich bude boty, hlavne boty. Všetko by som aj mal, ale boty nemám. A boty sú celkom ráre, takže neviem. Jak sa dostanem k botám, tak potom bude aj UTVčko. Takže to bude koniec 80. rokov. A tam to aj vysvetlím, že vlastne boli kvázi dve typy armád. Boli tí, čo dostali to moderné a boli tí, čo dostali, ešte stále mali tie staré veci. Takže áno, Bundeswehr bude určite, aj NVA bude určite, ale to NVA ešte v nedohľade. Bundeswehr bude čoskoro, pretože už čakám iba na helmu. Takže potom bude aj Bundeswehr. Ďalšiu tu máme. Jak sa na vzor 58 montovala optika? Vzor 58i mala montáž na boku pre nočné videnie, bolo to predovšetkým určené pre nočné videnie a potom neskôr už asi tej modernej dobe začali montovať na to aj optiky. Ja o 58 Pi budem točiť video, pretože chcem si urobiť softovú verziu, takže potom keď to bude aktuálne, bude aj video o tom. Nejaké video o AČR v budúcnu. O AČR by som chcel nejaké video, ale nebude to mojej kompetencii. Zase to urobím s nejakú spoluprácu, čo to AČR vlastne má. Pretože ja osobne od AČR mám strašne málo vecí a ani to nezbieram. Dôvod nie je nejaký osobný, alebo čosi, len ja som chcel pôvodne mať nejakú uniformu ze začiatku tých 90. rokov, alebo nie zo začiatku, ale tak po rozdelení, aby som mal Slovensku a Česku. A potom, keď som sa díval na neskoršie obdobia, tam už bolo toľko toho, že ja som absolútne strácal prehľad o tým, čo je vlastne správne a čo nie. Takže nebavilo ma to popravde sledovať a čo sa držať a keď boli na tej misii mali hento, keď boli na tej mali hento a bla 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 bla. Takže nakoniec som z toho vzdal a verím, že AČR sa venovať nebudem. Ale poznám ľudí, čo sa venujú a hen tak, ako som spomínal, tie 90. roky, to je na tému, že Umprofor a ako to vyzeralo proste doma v 90. rokoch, takže to by som chcel a prelom 2000 alebo tak nejako uvidíme. Ale niečo určite bude. Ďalšie. Bude ešte niečo z ČSLA alebo o vzor 57 a budeš kúpovať škorpika. Takže o ČSLA bude a viac menej je to taký content, ktorý bude základom tohoto kanálu, čiže sa tým budem venovať vždycky najpodrobnejšie. Ostatné armády nebudem až tak pitvať, ale ČSLA budem pitvať akože najviac ako sa len dá. A vždycky sa budem držať tých červených knížek, predpisov. Takže takto na rovinu poviem vám to, ako to vlastne, čo sa deje v zákulisí, čo vy nevidíte a ja to blokujem a mažem. Vo všeobecnosti sa o ČSLA sa mi zhnusilo z hľadiska toho, že dajme tomu, že príde tam asi 30 ľudí, kvázi, obrazne povedané, príde tam 30 ľudí, z tých 30 ľudí 1 až 2 sú totálni retardovaní čuráci. Kedy mi tam prišli vyslovene nadávať do sopľakov, do toho, že som v živote na armáde nebol a podobne. Tí, čo robia REN, ČSLA to určite zažili, poznajú a viete, o čím hovorím. Títo ľudia, proste, predstavte si, že oni vám dajú pod každé video komentár, len aby vám tam proste vynadali. Ja nechápem, prečo to. Kto má potrebu si dať tú námahu a ísť mi písať pod video, že som čúrak, lebo som v živote v armáde nebol a že som to nezažil. Jako to nie je žiadna novinka. Nechápem, prečo mi to dosť musí vraviť, alebo čo si, však je to pravda, nebol som. A mňa sa o to zaujímam iba z hľadiska historického a páči sa mi to, takže ja nemám nejakú potrebu sa k tomu ďalej vyjadrovať. Potom mi tam začnú vraviť, že hento to určite nebolo a bla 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 a proste ja tam píšem, ktoré je to obdobie. No a to obdobie si medzi sebou nevedia dať dokopy tým, že napríklad stalo sa mi, že mi tam typek písal, že oni mali trebárs nosili vopko a ja tam vopko nemám, pretože som robil 80. roky a v 80. rokoch už vopko nebolo. Potom mi tvrdili, že treba plná fľaša sa nikdy nenosila na opasku. Nenosila sa v 50. a začiatkom asi 60. rokov. Aj keď si myslím, že začiatkom 60. rokov už určite ten systém na to nosenie na opasku bol. Takže áno, nenosila sa dovtedy, kým ten systém na ten nosenie na opasku sa nezaviedol. Proste on bol niekedy na vojne ten pán, alebo
toto, ale proste to, že sa to každých pár rokov menilo, alebo čosi, to nikto nerieši, len proste on bol na vojne, on je lepší. Alebo mi vravú do soplakov, lebo to neviem a som to v živote nebol na vojne a podobne a furt mi tam chodia hen také chujoviny vypisovať. Akože ja to mažem, blokujem, mne to dokáže tak nasrať. Mne ani nie to, čo mi píše, ale to, že si vôbec dovolil hen tak prísť a mi tam začal proste riešiť si svoju traumu. A furt mi tam nadávajú a potom ešte tam bol jeden pán, ktorého som fakt musel zablokovať, pretože ten sa nedal odbiť a furt mi tam vypisoval, že prečo vravím po česky. To bol vo všeobecnosti mi chodia nadávať Češi, hej, ale to bol jediný Slovak, ktorý sa tam opúšťal a prečo vravím po česky. Pretože som čítal český predpis. A áno, mohol som si to preložiť do slovenčiny, ale na čo? A tedy som proste už mal hnus k tomu. Paradox je to, že ja otočím hociaké video, tak väčšinu sa tam iba ich chodia hádať tí blbci, čo jeden je antikomunista, tak Čechoslovákov neznášajú, Sovietov neznášajú, tak mi tam píšu, nadávajú do toho, že som komunista. Keď tam prídu zase, keď tam niečo zapadne zase, tak tam prídu zase komunisti mi nadávať, to neviem čeho, do všeličeho a tak. Takže to blokujem, vyhadzujem, mažem, není toho hodne, ale dokáže to človeka nasrať, keď ten blbec nevie ani o čím vraví. A to proste je hnus. Mňa hen to vytočí, že proste, keď tam prídem zase normálny, poviem mi niečo, alebo toto. Ja som ochotný s ním podebatovať, priučiť sa niečomu novému. Ale keď už tam dosi príde a vyslovene ma prišiel uražať, tak áno, to ma vie nasrať. Pretože posype hovno cukrom a tvrdí mi, že to je veterník. Takže toto ja nedokážem zniesť. A preto mám ČSLA celkom zahnusené a dal som si od neho pauzu, pretože keďže sa absolútne nerozumia iným armádám, tak tam mi nikto nič nepíše. Tam väčšinu mi iba píšu tí, čo sa tomu rozumia a tí mi píšu normálne. Takže toľko k tomu, to som vám povedal také pikošky zo zákulisia, že s čím sa musíte stretať, keď robíte niečo podobné. Takže dneska, keď je táto politická sféra úplne desi inde, čo sa ľudia chcú vraždiť kvôli názorom, tak nemôžem vydať nič, čo by bolo treba zo západu alebo z východu bez toho, aby sa dosi neozval, hej, z jednej alebo z druhej strany. Takže to sa bude diať asi furt, a akože ja počítam s tým, len niekedy mám to úplné brýle, jak si tí ľudia sprostí. A ja sa hanbím aj za nich. Klobúk dolu všetkým tým, čo mi chcú pomôcť, alebo tí, čo si tam idú ego. Choďte do hryti. Dobre, ďalšiu otázku tu máme. Najviac vytúžená výstroj. Kupujem ich. To je akože, toto je taká otázka, že výstroj, každú, čo sa mi najviac páči, alebo čo chcem, tak si vždycky kupujem. Hej. Niekedy mi to trvá. Mám tu výstroje, ktoré som na videu ukázal a skladal som ju treba 10 rokov, hej, pretože nešli tie veci zohnať. A ja ju doskladám a teraz zistím, že sa to dajú zohnať úplne bežne. Takže to je taký smutný príbeh, ale proste niekedy sa to stane. No a ináč, ja som ešte plánoval, že by som sa troška niečo do prvej svetovej vojny zavrtať. Pre mňa je druhá svetová vojna strašne mainstream. Hej, akože je to obľúbené, ale mňa to nebaví. Lebo je to všade, je to okúkané a proste neviem. Netvrdím, že to nikdy nebudem robiť, ale zatiaľ mám také, že sú pre mňa zaujímavejšie veci. Takže prvú svetovú vojnu možno by som chcel skúsiť, takže to bude taká asi najvytúženejšia výstroj, ktorú by som chcel aspoň jednu vlastne nejakej armády, ktorú si ešte vyberiem. Neviem presne, rozmýšľal som Francúzov, Britov. To bolo prvé také, čo ma napadli, že Francúzi sa mi ľúbia, lebo to je taká divná uniforma, že fakt tu je tá Horizon Blue, čo oni majú tu modro-fialovú, alebo tak nejaký podobe, to sa mi fest ľúbi, akože tá druhá časť prvej svetovej vojny. Tá na začiatku mali modrý vrch, červené gate, ale tá druhá časť, kde používajú to Horizon Blue farbu, tak to sa mi páči. Takže to by som chcel asi kedysi mať niečo z prvej svetovej vojny. Ale to už samozrejme repliky, tam nejdem sa baviť o nejakej originalite. Bude ešte video o Vietname nejaké? Bude. Teraz skladám jednu zbraň, ktorú chcem natočiť, je z Vietnamu, ale ešte to chvíľu potrvá, pretože, jak vravím, ja nerobím content, ktorý by bol zadarmo. Všetko to, čo vidíte na videách, musel som kúpiť alebo zohnať. Takže vždycky, keď je nejaká možnosť, a ja mám tú náladu, pretože ja mám obdobia robiť toto, mám obdobia robiť toto, hento, potom si dám o to pauzu, pretože ma to začne nudiť, tak si zase dám nejaké nové obdobie, alebo iné obdobie, alebo čosi. Takže momentálne som na iným období, Vietnam ma moc neláka, ale áno,
divím sa už po nejakých veciach na Vietnam, ale momentálne mi tam veľa vecí nepribudlo, takže nemám ani čo ukázať na nejaký upgrade, alebo že čo nového pribudlo k tomu, to je moje výstroj, takže zatiaľ v blízkej budúcnosti bude iba zbraň z Vietnamu ukázaná, ale samostný Vietnam nie. Ale nebojte sa, budú aj špeciálne jednotky z Vietnamu, to musí byť proste, každý má rád SOK, MACV SOK a LRRP, či ako presne sa nazýva tá skratka, a Navy Seals a podobne, takže určite niečo sa nájde. Takže ďalšia otázka. Máš v pláne zbierať uniformy prvej Československej republiky, napríklad četnické alebo vojenské? Vojenské áno. Vojenskú prvú republiku by som asi chcel a dokonca by som chcel asi aj slovenský štát, pretože viac menej dosť ma zaujímajú uniformy, ktoré sa týkajú priamo Československa, Slovenska. Takže chcel by som nejaký taký časozber, alebo ako by som to nazval, dajme tomu, že dám Rakúsko-Uhorsku, potom by som chcel nejaké československé legie, neviem, čo ma ešte napadne, ako všetky legie, čo boli vo svete, nie, lebo to by som asi nezberal, ale možno tú Rusku, tam ma taká najviac zaujíma, dokonca aj Ruska prvá svetová vojna ma celkom zaujíma, akože ruská uniforma, a bolševická revolúcia, to už je taký, to sa mi nepáči, takže myslím si, že prvú republiku by som zobral, a potom by som chcel dokonca aj uniformu slovenského štátu. Aj povojnové. Samozrejme, povojnových mám najviac, že? Takže vojenskú asi, hej. Četníctvo ma tak nehláka. To sú zase také tie veci, že to ide mimo mňa, mimo môj záujem. Mňa hlavne tie vojenské bojové uniformy a podobne. Ani prehľadkové a také veci ma väčšinou nebavia. Dobre, teraz sa pozrieme na otázky z dotazníka. Čau Wes, budeš niekdy nejaké video na téma Stalker? Myslím nejaký cosplay, LARP, neúplne hra ako taková. Takto. Založil som herný kanál. Alebo ja to budem nazývať taký, že ten môj sranda kanál. Pretože tam sa budem chodiť vybujačiť na vecach, ktoré sa netýkajú priamo takto, nie že militári, ale tých reálnych vecí. Hej. Budeme sa tam baviť o cosplayoch, z filmov, hier a budeme sa to baviť aj o tých hrách a o filmách a celkovo o všelijakých tých veciach, čo sú priamo není historicky nejako, ako by som to povedal, zainteresované do histórie. Hej. Na tomto kanále bude všetko také, čo sa bude týkať priamo histórie. A na tým kanáli druhý sa budeme baviť to, čo je tá druhá strana všetkých tých cosplayov a neviem, histórií, alternatívnych histórií a takých somarín. Také proste také veci, čo nezaujímajú úplne každého. Pretože skúšal som nejaký námed na tomto kanáli a zistil som, že väčšina ľudí, čo tu chodí, tak je to hlavne preto, lebo sa zaujíma o tie uniformy a o tú históriu okolo tých vecí. Takže na ten druhý kanál budem dávať veci, ktoré sú také menej zaujímavé pre tých ľudí, čo sú tu. Takže kto bude chceť, v popisku bude odkaz na nový kanál. Môžete sa tam dať rovno odber. Ja som tam zatiaľ presunul iba tie herné videá, čo som postnul na tento, pretože na týmto tie herné videá proste umreli, to nikoho nezajímalo už. Tie prvé dve časti áno, potom už nič. Takže som sa na to vykašľal. Kto chce, môže ísť na ten kanál a tam sa môžete pozrieť. Tam budú tie veci o cosploch a podobne pribúdať. A budeme sa tam baviť o všelijakých takých somarinách. Tam bude viacej takýchto vlogovacích videí a budem vám ukazovať všelijaké blbostky, čo vyrábam a podobne. A čo by som aj šil a podobne. Čo sa týka cosplayov, samozrejme, tam bude aj ten Stalker. Stalker je proste moja srdcovka aj Metro, takže určite tam niečo z toho bude. Video custom úpravách zbraní, nieco ako bylo v Delta Force nebo v Zore. Něco z dalšího z Čečny nebo něco s rodeskou válkou. Dobre, takže postupne. Video custom úprava zbraní samozrejme bude. Som spomínal, že bude tá zbraň z Vietnamu. A samozrejme ešte dokončené 58. Tam už pracujeme na tej ručke, kam už mi pomohol, takže konečne bude tá ručka, dúfam, že čoskoro hotová. Ešte mi príde, upravím to tak, aby to tam pasovalo a potom sa dorobí model a bude model na stáhnutie. Takže kto bude chcieť doma mať 58 ručku na svojom vzore pre Ares alebo Delta Armory, tak potom bude k dispozícii na stiahnutie, keď bude hotová zatiaľ, ale je to ešte stále vo vývine, preto dlho trvá. A keďže som ešte teraz takýto chciplak, tak sa mi moc ani nechce. Ale dokončím to, lebo ja tu 58 chcem čo najrýchlejšie rozbehnúť, to bude hrateľná zbraň a konečne začnem ten soft hrávať, to bude na tým druhým kanálu, kde by som ten soft postoval. Keďže som sa zabudol vyjadriť ešte v tej Rodezii a Čečne, tak Čečňa určite bude. Mám tu už nejaké veci doplnené, ktoré mi chýbali.
takže by som to rád vydal už troška rozšírené. Budeme sa hlavne venovať tej druhej čečne a keď sa mi podarí zehnať maskače z prvej čečny, tak potom by som urobil ešte jedno video z prvej čečny. A čo sa týka Rhodézie, tak Rhodézia bude. Poznám aj ľudí, čo Rhodéziu majú fakt, že prepracovanú, takže oni by mi určite niečím pomohli, ale to je ešte ďaleká budúcnosť, ak sa niečo nestane a náhodou sa s nimi nestretnem. Toľko k tomu, pokračujeme. Takže čo tu má ďalej? Britská armáda, Falklandy, objevalky v Iraku, Operation Granby a Telik. Tak britská armáda bude čoskoro zase. Ja čakám furt na jeden balík z Anglicka, ktorý mi tam vybavuje jeden pán a má mi poslať ďalšie veci, ktoré by som dokázal do toho videa dostať. Takže, jak mi dojde trpezlivosť, tak vyjde čoskoro proste britská armáda z 80. rokov, začiatok 80. rokov a proste a jak sa vám bude zdať, že som tam nedal asi viacej veci, ktoré by ste chceli vidieť, tak to bude kvôli tomu, že mi ten balík furt neposlal. Už čakám na ne mesiac. Nezaplatil som nič, on to vlastne kúpuje postupne, čo som mu povedal, čo potrebujem zohnať. No a furt má čas, no. Tak ja neviem, kde je. No, tam mali prísť aj lopatka a podobné veci, čo sa tu momentálne zahnať nedajú. Takže tie lopatky, tak napríklad tá lopatka, tu sa mi nedá zehnať. Tu som chcel ukázať na to video. Sice to nebol taký štandard, že to furt nosili, nosil sa to iba vo výnimočnejších prípadoch, ale proste keby som vám ukázal, akú lopatu za sebou nosil, tak by to bolo celkom zaujímavé. A jak sa tam vlastne pripínala ten webbing. Ale uvažujem, že proste to asi skipnem. A dotočím to bez tej lopatky a nejakých tých drobností a potom by sme urobili ďalšie video, kde by som ukázal treba obsah webbingu 58 a tam by som ukázal všetky tie detaily. A v tým videu by som sa obsahom nezaoberal. Dajte mi vedieť do komentára, či chcete neúplné video, ale bude tam celá výstroj, ale nebudú tam tie detaily. Alebo ste mám počkať a dať vám proste video fullka. Bude to dlhšie video? Takto, chcete viacej videí, kratších, ale s trocha iným obsahom, alebo chcete jedno dlhé video, kde vám všetko zhrnem naraz. Vo väčšine prípadoch som zistil, že sa vám viacej páči, keď máte trebárs každé video o niečím, čo vás zaujíma, trebárs príklad, výstroj a obsah, trebárs kapes a podobne, chcete zvlášť, pretože keď si dáte do kopy výstroj, tak tie kapsy zistuje potom a niektorí mi povedali to zase, že majú radšej dlhšie obsiahlejšie videa. To dlhšie obsiahlejšie video je pre mňa o mnoho náročnejšie natočiť. A tých 30 kratších je pre mňa jednoduchšie, pretože to video môžem dokončiť, keď získam tie veci. Takže dajte mi do komentáru vedieť, či chcete taký typ videí, alebo taký typ videí, aby som sa vedel organizovať do budúcna a ako začať. Potom by som teoreticky mohol aj častejšie vydávať, pretože mňa napríklad treba z Bundeswehr som nevydal ešte kvôli tomu, čakám na tú helmu. Takže keď príde helma, sa bude točiť Bundeswehr. No ale britskú armádu už môžem natočiť. Len neukážem vám všetko úplne to, čo by som aj chcel ukázať. Takže budete musieť proste počkať potom na neskoré video, lebo ja som vám chcel ukázať aj obsah tej veci webbingu. Takže to by sme mohli natočiť nejak iné video. Takže dajte mi vedieť do komentára. Keďže som sa zase nevyjadril k druhej časti otázky, tak Granby bude. Kuwait je súčasť tej malej série, čo robím. Mám Francúzov, mám Američanov a ešte tam chcem dať Čechoslovákov a Britov. Briti už skoro mám, chýbajú mi zase boty. Boty to je taký kameň úrazu, čo mi vo väčšine chýba vo veľa tých výstrojí, lebo proste to sa najrýchlejšie zničí, obnosí a už sa horšie zháňa. Ja mám bože takú proste dostupnú veľkosť, čo nosí každý. Takže moja veľkosť je vždycky najmenej dosažiteľná. Takže Granby bude, Irak neviem, ešte som nad tým nerozmýšľal. Možno ma to ako si kedysi chytí, takže by som sa vdal aj na ten Irak, ale to už je taká ďaleká budúcnosť, tam zavítam iba výnimočne. Ja väčšinou iba tie 80. roky, to je pre mňa top, potom niečo mladšie a niečo staršie, tie 90-ky sú asi taký pre mňa už veľká moderna. Zatiaľ by som zostal asi iba v tých 91. 2003 asi nie. Teraz vôbec sa na to nezameriavam. Dobrý deň, zajímalo by mne video o balení výsadkové torny vzor 85 a nejaké video o horských jednotkách BV. Video o torne zabalené vzor 85 som začal robiť asi
pred pol rokom. Do dnešného dňa som nezohnal všetko, čo som tam chcel mať. Ja ju mám hen zabalenú, ale je tam iba to, čo proste mám doma. Zvyšek, ako tie detaily zase, čo tam sú popísané v predpise, som nezohnal. Plus nejaké veci sú tam, ktoré som neidentifikoval, čo je. Keď som sa aj pýtal, lebo ja sa chodím pýtať, kade viem, aby som náhodou mi zase do komentárov nepísal, že som povedal kravinu, tak zatiaľ nikto mi to nevedel identifikovať všetko. Zase, ako som pred chvíľou vravel, chcete vydať obsah, aj keď nebude úplný, alebo počkať to, urobiť to do detailu presne a potom vydať video o obsahu vzor 85 torny. Pretože ja vám ukážem hrubý základ a tie detailíčky zase tam nebudú. A ja vám iba ukážem, čo obsahovala tá torna, za akých podmienok a prečo. Ale ako si ju dáte kde do kapes, to už je na vás. To proste ja vám neukážem, že táto kapsa je na to, to si každý dával ako potreboval, plus boli nejaké nepísané pravidlo, že všetci si dajte treba z lekárničku do tejto kapsy, že keby sa čo stalo, aby každý vedel, kde má hrabnúť. Hej? Takže asi tak nejako. Čo sa týka horských jednotek Bundeswehru, tak tam bolo taká zaujímavosť, že Jarko, ktorého určite poznáte z nejakých videí, kde ho spomínam a tie si skladá Bundeswehr, tak mal nejaký záujem aj o tieto horské jednotky. Preto do budúcnosti sa niečo asi črtá, ale zatiaľ nemá teraz náladu nejako sa k tomu viacej venovať, lebo má nejaké svoje problémy, takže keď bude nálada a bude chcieť, tak on asi pôjde do toho. Ja uvažujem, že pôjdem zase tým smerom hľadať vysadkárov a podobne a že nebudem robiť zase nejaké úplne divné jednotky, no divné, akože také úplne bežné. No a tí horskí myslivci, to bude vec, ktorú proste bude asi Jarko robiť a ak sa to náhodou stane, tak nejaké video určite bude, lebo on mi tie uniformy na to požičia. Takže je toľko k tomu. A máme tu poslednú, to je že Wehrmacht. A dokonca 3-krát. Čiže asi je to vážne. Takže Wehrmacht bude to, kedy si to bude? Určite to budem točiť, lebo druhú svetovú vojnu budú asi prví Briti, pretože v klube, ktorom som, je britská výstroj number 1. Takže skôr tí Briti budú ako prví a ja sa dohodnem niekedy doma Wehrmacht a chcel by natočiť video, tak by sa to dalo. Pretože ja som ten Wehrmacht skúmal zo zaujímavostí, čo aj ako. A to je tak už prešpekulované, tak do detailov zmapované, že proste niektorí ľudia vám dokážu povedať, čo tí vojaci nosili každý rok alebo každý ktorý mesiac v roku a na ktorej časti planety a ako sa to tam dostalo, pretože Nemci si všetko zapisovali a sú ľudia, ktorí sú ochotní to všetko prečítať a zapamätať si. Toto je vec, ktorú ja na jednej strane obdivujem, ale nemám také znalosti, takže Wehrmacht by som nerobil, lebo viem 100%, že by ma ukrižovali. Títo ľudia, ktorí majú v tom tak jasno, ako ja nie. A je to aj také, akože povedal by som, že asi disrespektujúce z môjho pohľadu, keby som ja začal točiť video o Wehrmachte a pritom viem, že tú výstroj nemám tak zmapovanú ako niektorí iní ľudia. Mňa tá výstroj zaujíma. Mňa zaujíma jednotlivé armády, ako si to celkovo vymysleli tú výstroj, čo nosili a ako to upgradovali a podobne a prečo, čo, na čo slúžilo. Takže áno, tam nehľadím na politiku, ten štýl uniform je fakt parádny. Ja musím uznať, že oni vyzerali elegantne. A proste ma to tiež zaujíma a zo všetkých tých uniform ma zaujíma samozrejme Nemci, Briti, Rusi a Američania. Američania sú až na konci, pretože tiež ma to moc neláka. Keď nerobí dosi Rusa, tak robí dosi Nemca a keď nerobí Nemca, tak robí Američana. A tí Briti upadajú tak dozadu sa mi zdá. Takže tak, budeme to robiť postupne, samozrejme bude druhá svetová vojna, ale neviem presne kedy. Postupne. Takže sme na konci s otázkami, už si mi tu nič také neposlali. Ja vám ešte ukážem jednu vec. Do budúcna sa budú šiť ďalšie dva projekty. Toto je bojová výkladka desantníka 83, taktická vesta použená sovietskými vojskami v Afganistane a toto je balistická vesta 6B5. Takže mám tu šablóny na strih na tieto dva projekty, ktoré chcem začať. Na Instagrame ešte beží
anketa, že ktorú z týchto dvoch mám urobiť prvú, pretože na to budem kupovať materiál a začnem prvý. Proste ja sa musím do toho dostať, keď to šijem, takže ten prvý kus nebude úplne top. A postupne proste, keď zistím čo a ako, tak potom keď sa do toho dostanem, tak to bude pička. Mám tu 6B5, pretože keď som natočil video o 6B2, že robím repliky, tak už mi písali ľudia, či robím aj repliky nejakých iných vest, tých 6B2, 6B3, 6B5, 6B4. No a písali sa 6B5, tak 6B5 ešte dokážem. 6B4 a 6B3 nedohľadne, ale 6B3 sa mi neoplatí, lebo tá čínska je dobrá replika, to musím zase ja uznať. A oni to urobia lacnejšie, ako by som to ja dokázal s materiálami. Pretože proste je to urobené v Číne, tam je tá cena úplne inakšia. A tým sa strašne zle konkuruje. Ja by som ju musel robiť v tisíckach, aby som sa dokázal tej cene konkurovať. Ja to robím malo sériou, ja mám 5-6 kusov. Ne? Tomu nedokážem konkurovať a to je zbytočné robiť. 6B5 dám. Vyskúšam aj nejakú maskačovú, takže tam uvidíme, čo z toho vznikne. Takže sme na konci. Dúfam, že som zodpovedal všetko, čo ste chceli. Po prípade, ak máte nejaké otázky, môžete dať ešte do komentára, na videu vám odpoviem. Ja sa zaraz ešte potrebujem dať rýchlo dokopy. Dúfam, že dojde do piatku všetky balíky, čo majú prísť, že prídu a že začnem konečne vydávať nejaké tie videá. Už pár ľudí sa bolo otázka, že čo je s e-shopom a podobne. Blíži sa to. Ja teraz tie právne kroky študujem a podobne, že ako sa robú faktúry a všetky henté somariny, pretože nechcem niečo vydať a potom budú ľudia nadávať, že nič neviem. A ja to neviem, ja som v živote e-shop nemal, ani som nemal žiaden obchod, kde by som niečo hen tak predával, takže chcem to mať všetko podložené tak, aby som vedel, čo mám robiť. Takže ešte si musím z účtovničku pokecať o tým, že čo vlastne mám do tieho oného dávať, aké faktúry, čo si môžem odpočítať, čo ne. Lebo tam budem chcieť predávať aj nielen moje repliky, ale aj veci zberateľské, aby proste keď sa už pýtate, kde to zeženete, tak ja poviem vždycky na mojom e-shope, ak to tam není, tak to zeženiem a podobne. To je asi všetko, čo môžem povedať. Dúfam, že sa pozrete aspoň do polky tohto videa, lebo je dosť dlhé, ale vždycky sa potrebujem s vami vykecať nejako. Ja nemám nejakú tú interakciu, ja som to už spomínal, tak aspoň takýmto spôsobom sa nejako stretneme, spojíme a v prípade, že by vás niečo ešte zaujímalo, dolu komentár. Ja sa vám tam pokúsim odpovedať a dúfam, že budete všetci spokojní. Majte sa krásne a čaute.